Čau ľudia, čau. To je Funkis. Musel som sa hneď ozvať, lebo je to veľmi nové. Je to úžasné. Ja som to zistil na kameru, že krásne ideme do najdu. Vidíte, mám 30 lebo som si naťažil si tieto tu, tak vidíte. 5 sakov skoro. A pozrite, je to obsidian generátor. Vrátim sa naspäť. Ale ja sa neobjavím tam, ale jak vidíte, objavil som sa niekde úplne inde. A takto si farmím obsidian. Vidíte, už mám 35. A takto si farmím obsidian. A tam hore ešte ten portál stále je. A ja neviem, čo to je. Ja viem, povedal som to o čenítkách. Volá sa čenítka. On niečo robí. A to musí byť na hranicách 0-0. Ale ja ani neviem, čo je hranica 0-0. Ani som nemal vôbec potuchy, že to sa dá spraviť toto. A proste to... Fakt. Ja som úplne prekvapený. Toto som teda fakt netušil, že budem mať aj takéto šťastie na let's play. Našiel som emeraldy. Mám obsidian generátor. To sa môže strašne veľa toho teda. Ale môže to aj niekedy naštvať, že keď idete do nedru sa objavíte tu. A nemusíte si to skopať. Ale ak vidíte, už mám 40 obsidiánov, takže to je úplne úžasné. A jak vidíte, aj môj krumpač je už zničený. Obsidián ho zničil najviac, ale tých 5 stakov mojich, neviem čo to je, tak tie ho to ničili ešte viac. Takže, neviem, budem musieť naťažiť ešte nejaké diamanty. Toto asi nebude moc také nejaké dlhé video, lebo som vám chcel ukázať tento vzácny obsidian generátor. Ja neviem, jak sa to mohlo stať, ale som prekvapený a som aj rád. Som veľmi rád. Takúto vec nemá každý a myslím, že málo kto. Málo komu sa stalo toto. A ani neviem, jak sa to stalo. Oh my god. Čo je? Vidíte, že tu je 49 obsidiánu. To je úplne krásna farma na obsidián. Keď budem potrebovať obsidián, mám ho tu. A ja sa, že si spravím aj cobblestone generátor. No teraz už len trafiť domov. Myslím, že to bolo tadiaľ. Či? Áno. Bolo to tadiaľto. Super. A je to fakt dobré. A ja som z toho náramne šťastný. Ale že fakt šťastný. Je to neuveriteľné. Toto sa nestane každému. Nestane sa toto každému, to mi vedie. Toto je akože, čo som vyvolený. Čo sa stalo? Vidíte? Mám tam stále. A je to úplne dobré. 49 obsidian. 49. Jak vidíte, tu mám ten enchant. Teda, no, enchant. Krásne obsidian si tu odložíme. Obsidian. A tu než nemáme, tu máme niečo a mohol by som sa pozrieť na našu minifarmu na one. Toto ani není farma. A som si to tam nechala tak rásť. Takže no ešte to moc nerastie. Nevadí. To ešte bude rásť. No,
Takže toto bude asi pre dnešné video. Všetko. Čaute. Čaute.